V dejinách sa často stávalo, že nejaká skupina, obyčajne to bola náboženská skupina, sa vo svojej viere upla na nejaký pre nich dôležitý bod, nejakú myšlienku, ktorej verili. Po určitom čase sa ale stalo, že tak tú myšlienku nekriticky prijímali, že ju začali až uctievať, že sa zabudli pýtať na to, či to, čo je pre nich dôležité a čo uctievajú, je ešte tá skutočnosť, pre ktorú sa kedysi rozhodli. Či to má funkciu, či to platí. Uvediem vám takú ilustráciu z trošku inej oblasti. Raz sa stalo, že jedna pani si prišla do obchodu s látkami kúpiť látku. A tak si vyberá z tých látok a odrazu povie, poprosím vás, keby ste mi 2 metre odmerali z tejto látky. Ten pán zoberie meter, predávač odmeria 2 metre látky, odstrihne to, ona zoberie domov, odíde. A doma skôr, než začne strihať, si to rozmerá, že či teda je to vyjde, to, čo malo naplánované, ušiť. A ona zistí, že tej látky ako si málo. A tak ona sa vráti a hovorí, že prosím vás, vy ste mi tej látky predávali málo. Ja som si to vypočítala, 2 metre mi mali stačiť, ale keď som si to doma išla rozkresliť, tak tá látka mi nestačila. A on hovorí, to nie je možné, ja som vám predal 2 metre látky. Ona tú látku rozprestrel, on zobral meter, priložil, bolo to naozaj 2 metre látky. Pani s hanbou odišla domov, znova doma špekuluje, ako to rozmerať a rozstrihať. Nijako to nevychádzalo. Zoberie meter. Namerala 1,80 m. Hovorí si, ako je možné, tam som to videla, ako to meral a teraz ako mne to ukazuje zle. Ide zase do obchodu. Ten pán je už trošku nervózny, ten, ktorý je to predával, pretože to bežne zákazníci nerobia. A on znovu vytiahne meter a znovu je to premeria. Pozrite sa, má to 2 metre. Pani vytiahla svoj meter, 1,80 m. Teraz priložia tie 2 metre k spolu. A ten meter v obchode mal 90 cm. Ten pán zbledne, potom zčervenie, mení farby. Hovorí, tento obchod som prebral po svojom otcovi. Otec používal tento obchod a tento meter desiatky rokov. A ten človek zistil, že používal meter, ktorý bol špeciálne upravený pre potreby predavača a meral o 10% menej. Samozrejme, keď som tento príbeh čítal, tak som si myslel možno to, čo si vymyslíte. Ja som toho obchodníka nikde nevidel, ja som v tom obchode nebol. A teraz môžeme pochybovať o tom, že či táto ilustrácia sa naozaj stala, alebo sa nestala. Ale ja som sa napriek tomu rozhodol použiť, lebo ono nám ilustruje niečo, čo sa naozaj v dejinách stalo. Niečo, čo sa zmenilo a napriek tomu sme to používali ďalej, alebo nejakým spôsobom do toho niekto vstúpil a my sme prestali vnímať tú zmenu a naďalej sme ako ľudia, ako ľudstvo v tom pokračovali, neuvedomujúci, že niektoré veci by sme mali prispôsobiť. Ja som začal tým, že sa stáva, že nejaká skupina si zoberie nejakú myšlienku, začne ju uctievať a nekriticky prijímať a dokonca postavia na základe toho svoju vieru a existenciu a počase sa ukáže, že to celkom nebolo v poriadku. A tak sa napríklad stalo židovskému národu, že svoje vyvolenie k službe si premenilo na svoju národnú výlučnosť, teda my sme tu jedineční, výnimoční. A túto výlučnosť vybudovalo takmer až do extrému a pokračuje v nej dodnes, zatiaľ čo pán Boh hovoril, že na niečo ste zabudli, niečo sa zmenilo. Keby sme prechádzali dejinami, tak takýchto príkladov nájdeme veľa a žiaľ nájdeme ich aj v kresťanstve. A tak ja som sa rozhodol dnes sa pozrieť kriticky na jeden dôležitý bod našej viery a skúmať, či stojíme naozaj na biblickom základe, či to, čomu veríme, aplikujeme vo svojom živote ešte stále platné, alebo či sa medzi tým nemala udiať nejaká dôležitá zmena.
Pán Boh na začátku dal okrem jiného ľudstvu jeden vzácný dar. Ten dar my dnes pomenováváme jednoduchým způsobem. Sobota. Sobota je deň, ktorý nachádzame v Biblii so zvláštnym určením. Dokonca máme prikázanie, ktoré hovorí o tom, že tento deň má zvláštne miesto v Božom pláne. V zákone je to vyjadrené ako prejav Božej vôli. A tak som sa dnes rozhodol dopoludnia aj odpoludnia skúmať túto otázku. Stojí naozaj naša viera na niečom, čo je biblické, pevné, na niečom, čom si aj po tých tisícoch rokoch existencie ľudstva a biblickej správy môžeme povedať, že je to v poriadku, naďalej pokračujeme, alebo sme nezaregistrovali nejakú zmenu, ktorá medzičasom mala nastať, zatiaľ čo zdá sa väčšina kresťanov nejakú zmenu. Nechcem povedať, že zaregistrovala, ale minimálne uplatnila. Keď sa pozeráme, chcem povedať, že o sobote je také množstvo informácií a textov, že nie je možné, aby počas jednej soboty sme to všetko vyčerpali. Preto som sa rozhodol sústrediť na dve dôležité body. O jednom budem hovoriť dopoludne, o druhom budem hovoriť popoludne a popoludne budeme aj o tom diskutovať. Aby sme sa z pohľadu biblických textov pozreli, či naozaj to, čo mu veríme, stojí naozaj na reálnom biblickom základe. Nebudem sa veľmi zaoberať starou zmluvou. Stará zmluva má veľmi veľké množstvo textov, ale tieto texty, o nich môžeme povedať, že sú veľmi jasné, a dokonca aj pre väčšinu veriacich ľudí je absolútne priateľné a nekonfliktné. To, čo sa zo starej zmluvy dozvedáme o tomto zvláštnom Božom dni, som si dovolil zhrnúť do týchto troch faktov. Sobota bola oddelená od všetných dní pri stvorení. Úplne jednoznačne. Stala sa súčasťou Božieho nemenného zákona, a v dejinách bola často pripomínaná ako znamenie medzi Bohom a jeho ľudom. Keď sa pozeráme na Božie stvoriteľské dni, na tú úplne prvú správu, ktorú nachádzame v Biblii, tak Pán Boh dni, v ktorých niečo tvorí, pomenuje. Viete, ako ich pomenoval? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom spravil výnimku, potom použil výraz na ten 7. deň, ktorý znamená niečo v našom zmysle prestať a oddeliť. Je treba prestať od toho, čo bolo v tých 6 dňoch, oddeliť to od tých 6 dní, pretože tento deň bude mať zvláštne určenie. Ešte existuje jedna malá výnimka. Ešte ten 6. deň Pán Boh nazval deň pripravovania. A tým povedal, je treba sa pripraviť na to, čo má prísť v ten 7. čas, na to sa treba pripraviť. Ale ten 7. deň dostal teda špeciálny názov, ktorý znamená, že je oddelený niečo s tým, čo sa doteraz konalo, treba prestať. Keď sa pozerám do Biblie, do obdobia Starého zákona a sledujem aj, čo sa deje prevažne v kresťanskom svete ohľadne tejto otázky, tak si myslím, že neexistuje reálny útok alebo akékoľvek spochybnenie soboty, reálne spochybnenie soboty, čo sa týka textov Starého zákona. Či už ako Božieho daru, alebo aj ako prikázania, ktoré sa nachádza v Božom slove. Ale obdobie Novej zmluvy zaznamenáva niekoľko zmien oproti obdobiu zmluvy starej. A tie zmeny som sa opäť pokúsil sformulovať do troch krátkych vyjadrení. Tie zmeny sú takéto. V novej zmluve bol ukončený starozmluvný obradný systém obetí a očisťovania. Dialo sa to teda na rozhľadaní tej zmluvy, ktorú nazývame stará a nová. Namiesto obetí zvierat bol obetovaný Boží syn. Na túto obeť už nebolo treba znovu a znovu obetovať, pretože je postačujúca pre všetky veky.
pre každého hriešníka. A tá tretia skutočnosť je, že poverenie byť Božím ľudom na zemi prešlo z Abrahámových potomkov, ktorí boli potomkami podľa rodu, na Abrahámových potomkov na základe viery. Teda z etnického princípu tá zmena znamenala, že to prechádza na princíp viery. Všetci tí, ktorí veria tak ako Abraham, všetci tí, ktorí sa prihlásia k tej istej viere, ako je Abrahamova zmena. To, čo je treba povedať, je, že pri tomto ten pôvodný Boží ľud, ten pôvodný starozákonný Boží ľud žiadnu z týchto zmien neprijal, neakceptoval. A dodnes sa s tým nevyrovnal. A na druhej strane aj to, že tí ľudia, ktorých sa tie zmeny začali týkať a začali sa nazývať Božím ľudom, v priebehu stáročí sa rozhodli k týmto trom zmenám pridať ďalšie zmeny. Pretože nie všetky skupiny v rámci kresťanstva boli ochotné tie ďalšie nové zmeny prijať, tak sa stalo, že kresťanstvo sa začalo veľmi štiepiť. Ano? A dnes je veľmi rozštiepené a je to práve na základe toho, v kresťanstve sa nespochybňujú tieto tri zmeny. Ale práve tie zmeny, ktoré ľudstvo urobilo, kresťanstvo urobilo dodatočne, tie spôsobujú štiepenie kresťanstva. Ja sa dnes s vami do poludnia a odpoludnia chcem pozrieť na to, či existuje reálny biblický dôvod na zmenu. Či teda Biblia nám ukazuje, že tak, ako existuje reálny biblický dôvod na zmenu, ktorá je deklarovaná v týchto troch bodoch, máme niečo aj také, čo by sa týkalo zmeny soboty. To znamená, že odpoveď na tieto otázky budem dnes hľadať spolu s vami v Novej zmluve. Najprv dnes dopoludnia v Evanjeliách a popoludní v ostatných spisoch, ktoré sú v Novom zákone. Uvedomujem si, že ľudia, ktorí sa vyjadrujú k tejto zmene, sa opierajú o dva dôležité, pre nich dôležité faktory. Ten prvý dôležitý faktor, o ktorom budem hovoriť dnes dopoludnia, je, že Ježiš Kristus svojím postojom a zvlášť teda sobotnými zázrakmi naznačil alebo už priviedol ľudstvo k zmene. Ano? A teda budeme sa zaoberať Ježišovými sobotnými zázrakmi alebo Ježišovou sobotnou činnosťou a popoludní sa budeme venovať otázkam, kde je nejakým spôsobom podľa určitých ľudí akoby naznačená nejaká zmena v spisoch, či už sa týka to Lukáša, Pavla alebo Jána. Tých udalostí, o ktorých sa hovorí v súvislosti s tým, že Ježišov postoj k sobote je významným prvkom k tejto zmene, som našiel 6. Je to 5 Ježišových zázrakov, keď Ježiš Kristus uzdravil v sobotu 5 ľudí a potom je to jedna udalosť, kedy sa síce neudial zázrak, ale tá sobota sa stala konfliktom medzi Ježišom a zástancami tradičného židovstva. Tu ich máte vymenované. Je to uzdravenie posadnutého, uzdravenie Petrovej svokry, uzdravenie chromého v Betesde, alebo teda pri rybníku Siloe, trhanie klasov v sobotu, uzdravenie človeka s ochrnutou rukou a uzdravenie slepého chlapca. Ja som sa pokúsil tie príbehy zoradiť chronologicky. Takto sa v časovej postupnosti stali. Otázka, ktorú chcem položiť, je: sú Ježišom vykonané zázraky v sobotu jeho iniciatívou za zrušenie biblickej soboty, alebo mali iný zámer? Zatiaľ je to rečnícka otázka, ďakujem za odpoveď a budeme o tom diskutovať. Respektíve, môžeme sa spýtať aj iným spôsobom. Boli zázraky konané v sobotu potvrdením platnosti o významu soboty? Týmto udalostiam sa teda dá postaviť z jednej aj z druhej strany, obidve tieto moje otázky sa to snažia naznačiť. Prvý príbeh, ktorý budeme skúmať, ja sa pokúsim byť jasný a stručný, lebo som si predstavil, že keď ste sa dozvedeli, že ideme do poludnia skúmať 6 textov, že ste si pozerali, že či stihnete obed. Ja vás chcem ubezpečiť, že by sme to mali a ja ho chcem stihnúť.
Takže pokúsim sa byť stručný, pokiaľ niečo nestihneme dostatočne prebrať, popoludní bude dosť času na to, aby sme sa vrátili k čomukoľvek. Takže prvý príbeh máme zaznamenaný v Marekovej 1. kapitole. Odohráva sa v meste Kafarnaum, odohráva sa v synagóge. Teda na mieste, kde sa Boží ľud stretáva, aby chválil Boha a zároveň teda aj on načerpal duchovné sily. To, čo sa dozvedáme z toho textu, že Ježíš je v synagóge, pretože chce sa zúčastniť bohoslužby a zároveň ostatných ľudí vyučuje z písma. Ale medzi účastníkmi je človek, ktorý má nečistého ducha a ten sa pokúsi prerušiť Ježišovu bohoslužbu a Ježiš ho zastavil. A nie len to, že zastavil tohto démona, ale uzdravil človeka, ktorý bol akoby nositeľom toho zlého ducha. Nie akoby on bol doslova nositeľom. Takže prečítam ten text. Tak prišli do Kafarnauma. Hneď v sobotu vošiel Ježiš do synagógy a učil. Žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. Práve vtedy bol v ich synagóge človek posadnutý nečistým duchom. Ten vykríkol. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zničiť? Viem, kto si. Si Boží svätý. No Ježiš mu pohrozil slovami, mlč a vyjdi z neho. V tom nečistý duch človekom zalomcoval a s veľkým krikom z neho vyšiel. Je v tomto texte niečo, čo by naznačovalo zmenu soboty? Akýkoľvek náznak, ktorý by nám ukazoval, že Ježiš svojou činnosťou má záujem niečo teologicky so sobotou zmeniť? Opakujem, on prišiel do synagógy, lebo je sobota, pre neho je to bežné. Učí ostatných z písma. Ale keď sa rozhodne ho Boží nepriateľ prerušiť, tak Ježiš urobí to, čo je pre neho prirodzené a povie ticho a von. A predstavte si, že ja som to už zažil na dvoch pobožnostiach, že prebieha takto pobožnosť, odrazu príde človek, alebo sedí tu, postaví sa a začne vystrájať. A vystrájať takým spôsobom, že vizuálne a aj to počuť. Čo by sme pravdepodobne urobili? Tak asi prvá vec, že by sme sa ho snažili upokojiť a posadiť, áno? V prípade, že by sa to nepodarilo, pravdepodobne sa stane to, že budeme musieť použiť aj trošku tlaku, aby sme ho dostali von z priestoru. Raz som to zažil v jednom veľkom zhromaždení v Rumunsku, bolo nás tam možno 1200, proste rečníka, že odrazu sa niekto v 50. rade postaví a začne proste rozhadzovať rukami a vykrikovať. Čo spravíte v takej situácii? Museli prísť dvaja, traja ľudia a pomaličky toho človeka slušne vyviez von. Ježiš toto nepotreboval. Ježišovi stačí zdvihnúť prst a povie, stačí, a toho človeka nepošle von. On pošle iba toho ducha, ktorý ovláda toho človeka. A ten duch nemá šance odporovať. Otázka znie, je toto porušenie soboty? Alebo je toto zachovanie soboty? Môžeme povedať na základe tohto príbehu, že Ježiš Kristus mal záujem nejakým spôsobom nám čosi o sobote povedať? Áno, jeho prítomnosť, jeho vyučovanie a jeho činnosť v prospech soboty. A výsledok? Všetci sa čudovali a medzi sebou dohadovali, čo je to? Nové učenie s mocou? Rozkazuje aj nečistým duchom a poslúchajú ho. A zvesť o ňom sa hneď rozniesla všade po celom Galilejskom kraji. Takže aby sme si spravili záver z tohto krátkeho zhrnutia, je to vyvrátenie alebo potvrdenie soboty? Ja osobne v tom texte nenachádzam nič, ani v Ježišovej činnosti nič, na základe čoho by sme ho mohli povedať, že to, čo je v starom zákone napísané o tomto dni, sa na základe tohto príbehu má meniť. Naopak.
Keby Ježíš Kristus nepovažoval sobotu za dôležitú, bol by v synagóge? Bol by vyučoval? Bol by zasiahol takým spôsobom, ako zasahoval? A potom ešte ten dodatok, že nakoniec tá správa o tom, že Boh poslal svojho syna so svojím evanjelium aj so svojím otcom, preniká ďaleko za hranice tejto synagógy. Poďme k druhému textu. Uzdravenie Petrovej svokry. Nachádzame takú krátku správu. Keď Ježiš prišiel do Petrovho domu, to je miesto, kde Ježiš bežne žil, v Kafarnaume, tam žil Peter, videli ho svokru ležať v horúčke. Dotkol sa jej ruky a horúčka ju opustila, vstala a obsluhovala mu. Ježiš sa pravdepodobne vrátil zo synagógy, kde bol opäť, tak ako to robil iné soboty. Príde do Petrovho domu a zistí, že matka Petrovej manželky je chorá. Tak ako poznáte Ježiša Krista, čo je pre neho to najprirodzenejšie v tejto situácii? Povedať, že poďme sa nájsť do vedľajšej miestnosti? Že mňa táto choroba ruší? Ježiš urobí to, čo je pre neho úplne najprirodzenejšie, a to, že jednoducho ju uzdraví. Je to práca? No ak toto je práca, tak je práca to, že Ježiš Kristus vyučoval v sobotnej synagóge? Je to práca, je to činnosť. Otázka je, že aká činnosť? Prirodzené je pre Ježiša pomáhať. A v tomto prípade uzdravovať. Ale môžeme vidieť v tomto, čo sa udialo v Petrovom dome, nejaký náznak zmeny? Absolutne žiadny. Ten príbeh ešte nekončí, ten príbeh pokračuje, že keď sa zvečerilo, prinieslo mu mnohých posadnutých démonmi. On slovom vyhnal duchov a uzdravil všetkých trpiacich, aby sa splnilo to, čo povedal prorok Izajáš. On vzal na seba naše slabosti a niesol naše choroby. Po západe slnka teda prišli za Ježišom aj tí, čo sa neodvážili prísť počas sobotného dňa. Rabíni totiž takúto činnosť, akú vykonal Ježiš v prípade tej svokry, považovali podľa svojho chápania za nezlučiteľnú zo zákona. A tak tí ľudia sa báli. Zostali doma. Ježiš Kristus uzdraví Petrovu svokru dotykom a potom uzdraví tých ostatných, ktorí prídu po západe slnka. O čom nám svedčí tento príbeh? Prečo tí ľudia prišli až po západe slnka? A prečo Ježiš uzdravil svokru Petrovu počas soboty? To znamená, že tí obyvatelia Kafarnauma boli svätejší a chápali veci správnejšie ako Ježiš Kristus? Alebo napríklad skutočnosť je v tom, že Satanovi sa cez židovských rabínov podarilo skresliť význam soboty. A tí ľudia zo strachu pred rabínmi sa boja prísť. Ježiš s týmto nemá žiadny problém. Ale na druhej strane ani sa nemieni riadiť rabínskymi predpismi, ktorí, dovolte mi povedať, sobotu zneúctievali. Zatiaľ, čo Ježiš ju posvedcoval a ukazoval je správne miesto, tak ich predpisy sobotu zneúctievali. A dovolte, aby som tento výklad podporil aj tým, čo je napísané, že vlastne Ježiš Kristus koná to, čo predpovedal prorok Izajáš. A ja sa pýtam, ak Ježiš Kristus porušil sobotu, nebolo by lepšie, keby Izajáš túto skutočnosť zamlčal? To Duch Svätý 700 rokov predtým, keď to Izajáš píše, nevie, že Ježiš poruší sobotu? Všemocný, vševediaci Duch Svätý. Nevie? Nie, on to vie.
ten Duch Svätý vie, že presne Ježiš Kristus bude konať v intenciách Božieho zákona, že problém nie je na strane Ježiša, problém je na strane niekoho iného. Poďme k tretiemu príbehu. Udial sa pri rybníku Siloé v Jeruzaleme. Tento príbeh je celkové zaujímavý, ale my sa sústredíme len na to, čo dnes skúmame, teda nebudem sa zaoberať celým tým príbehom. Ježiš Kristus, tento príbeh sa neodohráva v synagóge. Ježiš Kristus príde na miesto, kde sa roky zhromažďovali ľudia, pretože sa verilo, že voda v rybníku za určitých okolností má zázračnú moc. Je tam jeden človek, ktorý verí, že by mohol byť zdravý, ale nemá spôsob a prostriedky, ako to uskutočniť. A tak Ježiš Kristus príde na toto miesto, príde k tomu človeku a tak nám hovorí toto. Keď Ježiš videl tohto človeka, spoznal, že už dlho chorý a opýtal sa ho, chceš vyzdravieť? Chorý mu odpovedal, pane, nemám človeka, čo by ma zaniesol do rybníka, keď sa zvíri voda. Kým tam dôjdem sám, zostúpi predo mnou niekto iný. Ježiš mu povedal, vstaň, vezmi si lôžko a choď. A ten človek ozdravel, vzal si lôžko a chodil. V ten deň však bola sobota. Pri tomto rybníku ležalo množstvo chorých. Čakali na zázrak, na uzdravenie. Nevieme, či tí ostatní sa dočkali. Poznáme skutočne príbeh len tohto jedného jediného človeka, jediného príbehu vyliečenia. Pravdepodobne to bol ten najťažší prípad zo všetkých ľudí, ktorí tam ležali. Ľudia mu nevedeli pomôcť. Nevedeli mu pomôcť ani v tom, že by ho uzdravili nejakým spôsobom, ani v tom, že by splnili tie podmienky, o ktorých sa ľudia domnievali, že by to mohlo viesť k uzdraveniu. Otázka je, prečo tam Ježiš Kristus prišiel v sobotu? Čo tam robil? Nebol v synagóge, bol v tomto prípade na príbehu na inom mieste. Asi tušíme prečo. Prišiel uzdraviť chorého človeka a z popisu jasne vyplýva, že to urobil zámerne. Urobil to zámerne v sobotu. Aby tí, čo mali dojem, že porušuje sobotu, sa mali možnosť zamyslieť, kto a akým spôsobom porušuje sobotu. Pretože tu zjavne dochádza v otázke soboty ku konfliktu, keď potom čítame ďalšiu časť toho príbehu. Uvedomujeme si, že Ježiš je ten, ktorý sobotu rozhodne neporušil. On sobotu nezrušil, ani ju nemienil zrušiť. Ale príbeh nám ukazuje, že sobotu je možné porušiť, alebo narušiť, alebo vstúpiť do nej nejakým spôsobom negatívne. A ukážeme si, ako. Ten príbeh pokračuje ďalej a keď sa židovskí rabíni a predstavitelia dozvedeli, čo urobil Ježiš a že sa to udialo v sobotu, tak sa o ich postoji dozvedáme toto. Židia prenasledovali Ježiša aj za to, že to robil v sobotu. Ale Ježiš im povedal, môj otec pracuje doteraz a ja pracujem tiež. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, lebo nielenže rušil sobotu, ale aj Boha nazýval svojim otcom a robil sa rovným Bohu. Aké je Ježišové vysvetlenie? Aké má ospravedlnenie na to, že tento zázrak urobil v sobotu? Dokonca, že tomu človeku povedal, že to lôžko tu nenechávaj, je to tvoje, niekto by ti ho mohol zobrať, ber si ho domov. Aby bolo jasné, že keď pôjde cez Jeruzalém, tak si to niekto všimne. Áno. Keby ten zdravý išiel iba tak cez Jeruzalém, tak si to nikto nevšimne. Ježiš chce, aby tento konflikt nastal. A Ježišové vysvetlenie je, že on a jeho otec pracujú aj v sobotu a je to v poriadku. Lebo je to práca v prospech soboty.
služba v zhodě so zákonem. Víte, my máme někdy takovou zkratku, aj v našom myslení a celkové kresťanie, například čo sa týka soboty alebo bohoslúžobných dní, že práca je predstavená jako protiklad soboty. Ale my máme v Biblii predstavenú, že práca je Boží dar, ktorý nám bol daný, rovnako ako sobota je Boží dar. Ten problém, s ktorým sa tu stretávame, je, že niekedy nedáme Božie dary na správne miesto, na to miesto, ktoré im patrí. A Pán Boh povedal, viete, 6 dní budete robiť akúkoľvek svoju prácu. To je činnosť, ktorá je vhodná pre týchto 6 dní. Ale tento druh činnosti nemôžete preniesť do soboty. Tam by to nebolo vhodné. Nie preto, že tá práca je zlá, ale preto, že táto činnosť by porušila sobotu. Ale sobota tým pádom nie je stavaná do práca nie je stavaná do protikladu soboty. Pán Ježiš, alebo Pán Boh nám hovorí, že určitá činnosť v sobotu nie je vhodná, lebo nie je v súlade so sobotou. Ale je určitá práca a určitá služba, ktorá je vhodná, dokonca potrebná pre sobotu. Ak by bola pravdou, že akákoľvek činnosť v sobotu je hriešná, tak viete, aký je rozdiel teraz medzi mnou a vami a mnou? Že vy ste svätí a ja porušujem sobotu. Lebo toto, čo robím, je moja robota. Bratia a sestry, ak Božím darom, ktoré Pán Boh dal, dáme nesprávne miesto, tak z toho vznikne karikatúra. Nie preto, že tie Božie dary sú zlé, ale iba preto, že sme začali uplatňovať svoju vôľu miesto toho, aby sme počúvali Pána Boha. Konal Ježiš Kristus pri rebníku Bethesda bohoslužbu? Slúžil Bohu a ľuďom? Ten človek nakoniec chválil Boha. A tí ďalší, ktorí verili, že Ježiš Kristus koná dobré dielo, oni chválili Boha. Bolo to na chválu Boha? Nebola to bohoslužba v tomto zmysle, že sedíte v laviciach a jeden tu vpredu, ale bola to bohoslužba iného typu. Ježiš Kristus dal veci do správneho poriadku, aby fungovali tak, ako bol pôvodný Boží zámer. V tomto príbehu nejde o zrušenie soboty, ale o odhalenie rabínskej karikatúry. Rabínskej karikatúry, ktorý spravili zo sobotou. Viete, že podľa rabínskych predpisov je v sobotu nedovolené pomáhať zranenému, pokiaľ nejde o ohrozenie života? Viete, že v sobotu podľa rabínskych zákonov je zákaz prejavovať súcit nad človekom, ktorý prežíva utrpenie? Máte pocit, že takéto zákony by sme mohli dať, takéto princípy dať do súladu s Božím slovom? Nie, je to karikatúra, ktorá sa niekomu podarila a potom to aplikovali vo svojom živote. Ježiš Kristus prichádza preto, aby na tomto svete dal veci do správneho poriadku. Aby ukázal, že jeho zákon platí, jeho milosť platí a úcta k Bohu platí tiež. Ale nie je to možné robiť ľudským spôsobom. Poďme k ďalšiemu príbehu. Trhanie klasov v sobotu. Raz v sobotu Ježiš prechádzal cez obilné pole. Cestou jeho učeníci začali trhať klasy. Farizeji mu hovorili, pozri, robia, čo v sobotu nie je dovolené. On im povedal. Nikdy ste nečítali, čo urobil Dávid, keď nemal čo jesť a bol hladný aj on, aj tí, čo boli s ním? Ako za veľkňaza Abiatára vošiel do Božieho domu a jedol predkladané chleby, z ktorých nie je dovolené jesť nikomu okrem kňazov a dal ich aj svojmu sprievodu? Ježiš so svojimi učeníkmi sa pravdepodobne vracajú zo synagógy. Bola sobota, pravdepodobne obedný alebo popoludnejší čas.
A oni sa vracajú zo sobotného zhromaždenia. A učeníci už boli hladní a tak využili to, že práve prechádzajú cez obilné pole, a tak si otrhli pár klasov a vymrvali to medzi svojimi rukami, aby to zrno mohli zjesť, a tak zahasili hlad. A vznikne otázka, či toto je správne. A Ježiš Kristus sa má k tomu nejakým spôsobom vyjadriť. Je to samozrejme útok na Ježiša, nie ani útok na tých učeníkov. A je zaujímavé, ako sa Ježiš Kristus bráni, ako Ježiš Kristus bráni svojich učeníkov. On im uvedie príklad z histórie židovského národa, kedy došlo tiež k porušeniu zákona. Dávid prišiel na jedno miesto, kde slúžil kňaza brata, a Abiatar teda bola tam svätyňa, a bola sobota. Musela byť sobota, lebo Dávid so svojimi ľuďmi prišli hladní, nemali čo jesť, utekali pred Saulom, ktorý ich prenasleduje. A chcú nejaké jedlo a kňaz hovorí, nemáme ti vám čo dať. Ale je sobota, dneska sa menia chleby, ktoré sú v svätyni na stole predloženia. Dnes tam dáme nové chleby a tieto môžete zjesť vy. Ale podľa zákona tie chleby mali zjesť kňazi. A Abiatár spraví to, že povie, teraz je taká situácia, že to môžeme urobiť. A oni to urobia. A to sa naozaj v dejinách stalo. A Dávid hovorí, poznáte tento príbeh? Myslíte si, že je to v rozpore so zákonom? Ak je to v rozpore so zákonom, tak súďte Dávida. To si oni nedovolia. Je zaujímavé, že ako keby Ježiš Kristus jednou nespravodlivosťou obhajuje druhú, ale to je iba z pohľadu rabínov. On hovorí, viete, je niečo oveľa dôležitejšie v zákone, ktoré ste vy, niečo, čo ste vy nikdy nepostrehli. Prečo bol daný zákon? Vy ste nepostrehli, že Bohu ide predovšetkým o človeka, o to, aby mu pomáhal, aby ho doviedol späť do Božieho kráľovstva. A všetko, čo robí Pán Boh, vrátane Božieho zákona a jeho milosti ho má viesť späť. Zatiaľ, čo vy uvažujete, akú ďalšiu prekážku chcete postaviť. A potom je zaujímavé, že použije ešte jeden argument, a ten som ja už pred chvíľou použil, keď u Matúša je napísané, alebo či ste nečítali v zákone, že sobotný deň kňazi v chráme znesvedcujú sobotu a sú bez viny? A Ježiš odrazu povie, viete, je určitá činnosť, určitá práca, ktorá je v zhode so sobotou. Nemôžete postaviť prácu proti sobote. Obidva sú Božie dary, len to musíte dať do správneho pomeru. A pokiaľ by ste chceli vylúčiť akúkoľvek činnosť v sobotu, tak to znamená, že sa nezdvihnete z postela. Ale kňazi v chráme konajú prácu, službu a je to úplne v poriadku. A potom Ježiš Kristus povie dodatok, ktorý je krásny, veľmi dôležitý, ale pravdepodobne absolútne nepochopený tými, ktorí ho počúvali. On im povedal, že je nezmyselné a trúfalé. Ak bytosti, ktorý je pánom nad sobotou, pánom nad celým stvorením, vysvetľujú, že nedodržiava zákon. Mali títo ľudia dôkazy o Božej moci v živote Ježiša Krista? Ježiš Kristus urobil množstvo zázrakov. A s tým mali oni samozrejme problém. A hovorí, keby ste rozmýšľali nad tým z druhej strany, keby ste sa pýtali Ducha Svätého, tak by ste nikdy neriešili takúto otázku, akú ste postavili v tejto situácii a nepostavili by ste sa do tejto pozície. Áno? Sobota bola ustanovená pre človeka. Sobota je dar. Božie dary majú človeku pomáhať. A uvedomte si, že ja ako stvoriteľ sveta som pánom nad sobotou. A vy zo svojej pozície chcete hovoriť Božiemu synovi, čo je správne a čo je nie. A tí ľudia odrazu musia rozmýšľať. Sú naše postoje správne? To, že sa ho chceme zbaviť, to, že ho chceme zabiť, to, že rozmýšľame, akým spôsobom ho odstrániť. A jedno, či o tom rozprávame v piatok, v sobotu alebo v nedeľu. Nám je to jedno, hlavne ho odstrániť. A budete druhým ľuďom vytýkať,
že prejdú kilometr a pol miesto kilometra, ktorý ste im stanovili, alebo to, že zoberú do ruky zrno a spravia si z toho narýchlo jedlo, to vám vadí? Problém bol opäť na ich strane. A tieto Ježišove slová nádherným spôsobom potvrdzujú platnosť soboty. Sobota naďalej platí. A Ježiš je jej pánom. Ak by sobota podľa Ježiša už neplatila, tak riešil by Ježiš Kristus túto otázku? Vysvetloval by, že naďalej on je jej pánom? A že to, čo robí, to, že boli dopoludnia v synagóge, a to, že teraz prežívajú spolu krásny čas, to je potvrdením toho, že oni tú sobotu zachovávajú a ten vzťah k Bohu je stále otvorený. Má ešte niečo navyše. On sa snaží tým ľuďom, ktorí nepochopili, pomôcť, aby sa zorientovali. Aby si uvedomili, že sobotu zmenili. Ale oni. Žiaľ, úplne iným spôsobom. A to vôbec netušia. Kto je hlavným programátorom zmeny, ktorú oni presadzujú. Piatý príbeh. Ide o uzdravenie ochrnutej, alebo teda vyschnutej ruky. Opäť máme záznam v troch evanjeliách, budem čítať z Matúšovho evanjelia. Keď odtiaľ odišiel, prišiel do ich synagógy. Tam bol človek, ktorý mal vyschnutú alebo ochrnutú ruku. Opýtali sa Ježiša, je dovolené v sobotu uzdravovať? To je rabínska otázka. To nie je biblická otázka, to je rabínska otázka. On im povedal, nájde sa medzi vami človek, ktorý má jedinú ovcu a tá by mu v sobotu spadla do jamy. A on by ju nechytil a nevytiahol? A okoľko je človek cenejší ako ovca? Preto v sobotu je dovolené dobre robiť. Na to povedal tomu človeku. Vystri ruku. Vystrel ju a bola zase zdravá ako tá druhá. Farizeji však vyšli von a radili sa o ňom, ako ho zahubiť. Ak by ste na základe svojho posudzovania sa mohli pozrieť na text, znamená vystretie ruky, príkaz vystretie ruky prácu? Niekomu povie, že prosím ťa, vystri ruku. On vystrie ruku a niekto povie, to je práca. To sa udialo. Všimnite si, že žiadna z týchto vecí, ktoré Ježiš Kristus urobí, pravdepodobne v normálnej spoločnosti by sa to nekvalifikovalo ako práca. Áno, sú to slová, ktoré sú vyrieknuté. Aj v sobotu vyriekneme kopu rôznych slov. A to necháme na posudzovanie Pánu Bohu. Títo ľudia nemajú záujem na obhajovaní soboty. Už vôbec nie na obhajovaní Pána Boha. Títo ľudia majú záujem na obhajovaní seba. A pričom nevedia, že ich záujmy už nie sú ich. Takisto ako Judáš nevedel, že Satan vstúpil do jeho hlavy, ako to hovorí Ján 13. kapitola na dvoch miestach. Kľúčová otázka je teda, je dovolené v sobotu uzdravovať? A moja ďalšia otázka, to, čo urobil Ježiš Kristus, platnosť soboty porušuje alebo potvrdzuje? Ježiš hovorí, v sobotu je dovolené dobre robiť. Dejú sa tam dve činnosti. Keď to preženieme, tak povedali by sme, dve práce sa tam dejú. Akú prácu koná Ježiš Kristus? Robí dobre. Súhlasíte s tým podľa biblického textu? Akú prácu konajú rabíni? Chcú ho zabiť. Je to v súlade so sobotou? A Ježiš Kristus im vlastne nastaví otázkou zrkadlo. Skúste porozmýšľať nad tým, čo ja robím a skúste porozmýšľať nad tým, čo je vo vašej hlave. Čo z toho, čo sa tu deje, je v súlade so sobotou, sobotu potvrdzuje a čo naopak je vylúčené, čo by k sobote nemalo patriť. Žiaľ, títo ľudia
to nebyli schopni pochopit. V sobotu je dovolené dobré robiť. A pojďme k šiestému príbehu. Uzdravení slepého chlapca, ako nám o tom píše evangelista Ján v 9. kapitole. Ako šiel, zbadal človeka slepého od narodenia. Jeho učeníci sa ho pýtali: Rabi, kto zhrešil, že sa narodil slepý? On či jeho rodičia? Ježiš odpovedal: Ani on, ani jeho rodičia nezhrešili, ale stalo sa to preto, aby sa na ňom zjavili Božie skutky. My musíme konať skutky toho, ktorý ma poslal, dokiaľ je deň, prichádza noc, keď nik nemôže pracovať. Kým som na svete? Som svetlo sveta. Keď to povedal, naplul na zem, urobil zo sliny blato, potrel mu oči a povedal: Choď a umy sa v rybníku Siloa, čo znamená poslaný. Odišiel teda, umyl sa a šiel vidiaci. Odmyslíme si dnešné pandemické opatrenia. To, čo urobil Ježiš s tými slinami a s tým prachom, sa vám páči? Prečo to urobil? Viete prečo? Aby bolo jasné, že chce porušiť rabínske prikázania o sobote. Pretože podľa ďalšieho rabínskeho príkazu naplutie na zem je zavlažovanie zeme. A to je práca. Takže ak by vám náhodou netiekla voda, viete, čo môžete použiť. Musíte mať dosť ľudí. Dobre, nechajme tento humor. Ježiš vidí, keď si pozrieme na ten príbeh, Ježiš vidí na rozdiel od iných, od Židov, dokonca aj od svojich učeníkov, on vidí človeka, ktorý potrebuje pomoc. Čo vidia jeho učeníci? Vidia teologický problém. Slepota je svedectvo o hriechu, buď jeho, alebo jeho rodičov. A Ježiš povie špatne. Viete na čo, prečo je slepý? A nepovie príčinu, že prečo sa to stalo, ale povie výsledok. Preto, aby sa na ňom zjavili Božie skutky. Z nejakých dôvodov je tento chlapec slepý, ale nezaoberajte sa, to nepochopíte. Ale môžete rozmýšľať, že ako tomu človeku pomôcť. Zatiaľ čo? Žiaľ, vy a vaši učitelia sú orientovaní na to hrabať sa v hriechoch a vyťahovať viny a ukazovať svoju spravodlivosť, lebo vy to viete. Ježiš Kristus sa nezaoberá jeho hriešnosťou, to totiž nič nerieši. I on jeho hriešnosť bude riešiť na Golgotskom kríži. A v tejto chvíli mu chce pomôcť inak. On je ten, ktorý je svetlo sveta. Ako to tam hovorí, on pozná cestu a má riešenie. A on to urobí. A zázrak urobí takým spôsobom, aby bolo nespochybniteľné, že došlo k porušeniu rabínskych princípov. A to nie je koniec. Ten príbeh pokračuje ďalej. Ja teraz preskočím niekoľko veršov a prichádzam až k záveru, kedy dochádza ku konfrontácii medzi sudcami, tým chlapcom a samotným Ježišom. A Ježiš Kristus hovorí tak, aby to počuli aj tí, ktorí súdia. Súdiť som prišiel na tento svet. Aby tí, čo nevidia, videli. A tí, čo vidia, aby oslepli. Počuli to farizei, ktorí boli pri ňom a povedali: Vari sme aj my slepí? Ježiš im povedal: Keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Vy však hovoríte: Vidíme. A tak váš hriech zostáva. Zaujímavá hra slov. Ježiš Kristus týmto príbehom pomocou soboty a uzdravenia odhalil stav rabínstva. Žiaľ, aj židovstva. On hovorí: Keby ste boli ochotní uznať, že ste slepí, tak pre vás mám riešenie. Vy však hovoríte: my vidíme lepšie ako ty, vy si nenecháte poradiť od nikoho. A tak váš hriech zostáva. Takže Ježiš Kristus v tomto príbehu nerieši otázku zákona.
Nerieši otázku zmeny soboty. Viete, čo rieši Ježiš Kristus vo všetkých tých príbehoch? To, čo je treba naozaj zmeniť. Čo to je? Ľudské srdce. Žiaľ, niektorí ľudia sa domnievajú, že Ježiš Kristus prichádza zmeniť zákon. Zákon nie je treba meniť. Je dokonalý, bol daný na začiatku a je dokonalý až dodnes. To, čo sa stalo nedokonalým, je ľudské srdce. Dovolte mi povedať, že žiadna choroba, ktorú Ježiš Kristus uzdravil v sobotu, nebola akútna. Keby počkal o deň alebo o dva a uzdravil by toho človeka, nič by sa nestalo. A to mne osobne hovorí, že Ježiš robil zázraky v sobotu zámerne. A dokonca aj to, že prioritou nebolo uzdravenie toho človeka. Ježiš Kristus popri tom uzdravil pár ľudí, ale nie až tak veľa. Prioritou bola sobota, jej očistenie. Pri sobotných zázrakoch nejde, že niekto môže byť uzdravený. Ježiš Kristus na jednom mieste lieči ľudí, naraz množstvo ľudí vylieči, iba preto, že tí ľudia potrebujú pomoc. Ale jediný problém, alebo choroba nie je jediný problém ľudí. Tí ľudia majú skreslený pohľad na Pána Boha, skreslený pohľad na Boží zákon, na Božiu milosť, na všetko to, čo robí Pán Boh. A takto Pán Boh, Pán Ježiš takýmto spôsobom aj provokatívne rieši, aby ľuďom nastavoval zrkadlo, aby sa mohli pozrieť sami na seba. A je treba povedať, že to malo aj určitú odozvu. Nikodém a Jozef z Arimatie, ktorí boli tiež rabínmi a súčasťou veľrady, si uvedomili, že to, čo robí Ježiš, je v zhode so zákonom. A my už ďalej nechceme stáť na tej strane, ktorá presadzuje svoje vlastné záujmy. V tom čase to boli politické záujmy. Sobota, tak ako bola chápaná rabínmi v dobe Ježiša Krista, už nebola tou sobotou, ktorú Ježiš Kristus dal v raji. To nebolo to isté. Preto ju prišiel očistiť. Podobným spôsobom, ako očistil službu v chráme. A urobil to dvakrát, na začiatku a na konci svojej služby. Aby ukázal, že tento chrám má slúžiť k nejakému účelu. Ale on povedal, ale vy ste z neho spravili pelech lotrov. A to sú dosť vážne slova. Viete, keď sa z chrámu stane pelech lotra, tak to nie je ani náhodou podobné. A tak dovolte mi povedať na záver, že Ježišove zázraky nepopierajú sobotu, ale ju zvýrazňujú a potvrdzujú. Robil to kvôli tomu, že Satanovi sa prostredníctvom rabínov podarilo zmeniť význam soboty. Ježiš v sobote vracia miesto, ktoré je patrí, ktoré mala mať od stvorenia. Ďalšie argumenty, ktoré by som chcel pre toto tvrdenie použiť v prospech soboty z rája, ako vidíme v živote Ježiša Krista, sú tie, že Ježiš je v sobotu v synagóge. Ak by sobota už neplatila, tak čo tam robil? Prečo si nenájde inú činnosť? A tak si pozrime pár textov. Lukáš 4:16 prešiel do Nazareta, kde vyrastal a podľa svojho zvyku v sobotu vošiel do synagógy. Lukáš 4:31 potom zišiel do galilejského mesta Kafarnaum a tam po sobotách vyučoval. Marek 6:2 keď nadišla sobota, začal učiť v synagóge, počúvalo ho množstvo ľudí, ktorí sa s úžasom pýtali, odkiaľ to ten človek má? Aká je to múdrosť, ktorej sa mu dostalo? Aké mocné činy sa dejú jeho rukami? Kedy to Ježiš Kristus robí? V sobotu. O žiadnom inom dni týždňa, či v starom alebo novom zákone, nenájdete podobné záznamy. Nenájdete, že niečo dôležité sa deje v utorok, stredu, štvrtok alebo ani v nedeľu. Nenájdete to tam. Ak Boh a Biblia rieši nejaký deň, tak to je sobota. Lebo tie ostatné, to sú len 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Môžete siať, môžete žať, môžete sa prechádzať, môžete oddychovať. Ale v určitý čas je treba prestať, pretože začína niečo iné. Taktiež v jeho živote nevidíme ani niečo také, že Ježiš by sobotu ignoroval alebo venoval sa inej činnosti a tým priamo alebo nepriamo naznačil jej zmenu. Ja som to tam nenašiel. Zo života Ježiša Krista nie je možné nič nájsť také, ktoré by mohlo viesť k odstráneniu Hospodinovho dňa. Práve naopak. Boží deň je Ježišom zachovávaný a postavený na takú úroveň a miesto, ktorému patrí. Vďaka za to. Dovolte na záver takúto poznámku. Nie je treba vymýšľať nejakú náhradu. Nejakú náhradu. Iba ak. Iba ak by nám Ježiš Kristus a sobota nezapadali do našej koncepcie viery. Potom je treba hľadať nejakú náhradu. Žiaľ, že toto sa stalo. Amen. A samozrejme, chápem, že môžu mať niektorí ľudia dojem, ktorí toto počúvajú, aj treba cez vysielanie, že na niečo som zabudol, vynechal, alebo niečo som správne vysvetlil. Pokiaľ by kdokoľvek chcel so mnou komunikovať a pripomenúť mi niečo, čo som nezvládol, tak nech sa páči, tu je môj e-mail. Takže dobré popoludne vám všetkým. Ako som už ráno avizoval, dnes popoludne by som chcel pokračovať v textoch Nového zákona, ktoré nejakým spôsobom súvisia s touto témou, teda hlavne s témou, nie že či sobota platí, ale že či existuje nejaký dôvod na to, aby sme mohli uvažovať o zmene sobotného dňa, že je to reálne a má to nejaký biblický základ. Takže chvíľku budem musieť počkať, kým sa počítač zosynchronizuje s projektorom. Takže možno môžeme začať tým, že do poludnia ste počuli zvlášť teda vyjadrenie k otázkam, ako je to v súvislosti s Ježišom Kristom a Evanjeliom a hlavne teda sobotnými zázrakmi. Ja potom chcem otvoriť diskusiu, kde budeme hovoriť aj o všetkých tých otázkach a popoludní to, čo som chcel otvoriť, je, že sú určité novozákonné texty, o ktorých ľudia, ktorí sú tak trošku z druhej strany, tvrdia, že minimálne je tam náznak toho, že cirkev v prvom storočí sa stretávala už v nedeľu a že teda je to počiatok nedele a je tým akoby daný určitý biblický základ, že existuje dôvod pre stretávanie v prvý deň týždňa. Tie hlavné texty ľudí, ktorí sa domnievajú, že v tom texte to je, ja by som chcel dnes popoludní prebrať a teda chcem sa zaoberať otázkou ďalších novozákonných spisov. A tie miesta sú hlavne tri, skutky 20. kapitola, Koloským 2. kapitola a Zjavenie 1. kapitola, kde sú akési náznaky, alebo minimálne, že tí ľudia sa o to opierajú. Ale dobre, ďakujeme. Takže deň pánov, nová zmluva. Takže budeme sa venovať, ako som už povedal, týmto trom udalostiam a budeme sa snažiť skúmať, čo je tam napísané. Je tam napísané niečo, čo by sme mali zabudovať do svojho poňatia soboty, alebo akým spôsobom sa tieto texty tohto dotýkajú. Prvá zmienka je teda skutky 20. kapitola. Je to pomerne rozsiahlý príbeh, ja z toho sa zamerám len na tie texty, ktoré sú z pohľadu našej témy dôležité. My sme sa, píše Lukáš, ktorý je autor listu skutkov a je zároveň spoločník Pavla na misijných cestách.
My sme sa po dňoch nekvasených chlebov, to nám hovorí, že v akom čase sa to dialo, to je obdobie jary, odplavili z Filip a o 5 dní sme prišli za nimi do Troády. To je miesto, ktoré si za chvíľku ukážeme, kde sme sa zdržali 7 dní. Keď sme sa v prvý deň po sobote zišli na lámanie chleba, Pavol s nimi rozprával, lebo na druhý deň chcel odcestovať. Reč pretiahol až do polnoci. Takže otázka, ktorou sa chceme zaoberať, je, ktorý deň sa vlastne stretli, aký to bol deň a aký účel má toto stretnutie, čo nám to hovorí. Dozvedáme sa teda, že sa stretli prvý deň po sobote. Ktorý deň je prvý deň po sobote podľa biblického počítania? Je prvý deň týždňa. Deň, ktorý my dnes nazývame nedeľa, ale to vtedy nebolo praxou. Vtedy, aj podľa Biblie, sa to nazýval prvý deň týždňa. Sobota končí podľa biblického počítania západom slnka. Čo v tom čase, keďže je deň nekvasených chlebov, čo je pokračujúci sviatok na Veľkú noc, Veľká noc sa slávila jeden deň a potom 7 dní sviatok nekvasených chlebov, je teda obdobie jary. Ano. Takže predpokladáme, že je to zhruba apríl a povedzme si, že západ slnka je okolo 18. hodiny. Ano. Takže kedy sa zišli podľa tohto počítania? V prvý deň po sobote. A dozvedáme sa, že slovo pretiahlo až do polnoci. To znamená, stretli sa niekedy po západe slnka, po 18. hodine. A tá pobožnosť trvala maximálne 6 hodín, zhruba, áno. Teda Pavol to slovo natiahol. A chcem vás ubezpečiť, že dnes nebudem tak dlho hovoriť, áno. Takto by to bola podľa biblického počítania času. Avšak určití ľudia, ktorí sa zaoberajú výkladom Božieho slova, hovoria, že Lukáš je nežid. Áno, je pravda, že Lukáš je jediný autor biblickej knihy, ktorý nemá židovský pôvod. A teda, že nemusel údaj, ktorý uvádza, čo sa týka času, počítať takým spôsobom, ako sme zvyknutí z Biblie. Oni tvrdia, že nepočítal podľa židovského počítania času. Ja chcem povedať, že neexistuje v tomto prípade židovské počítanie času, je to biblické počítanie času. Ano, pretože my sa o biblickom počítaní času dozvedáme už na prvej stránke Biblie, keď Pán Boh nechal zapísať správu o stvorení. To, že sa príbeh odohral v helénskom svete, teda v gréckom prostredí, nie je pre biblickú správu dôležitú, lebo dôležité je, že to záznam v Biblii, nie je dôležité to miesto, kde sa oni stretli. Helénske počítanie času je od rána do večera. Ano, také ako bežne počítame, oni teda počítali tú svetlú časť dňa. Miesto, kde sa tento príbeh odohrá, je Troáda. To úplne na západnom výbežku Malej Ázie. Vidíte tú šipku? Tu je oblasť Troády. Hovorím vám niečo z Homéra Troja? Tá sa nachádza v tom istom území. Počujete Troáda a Troja, to je veľmi podobné. A pokiaľ vás to zaujíma, tak o Troji sa domnievalo, že je to legenda, ale taký amatérsky archeológ, volal sa Henry Schliemann, už ako decko si povedal, že ja to raz vykopem. A on to vykopal. A Troja existovala. Do akej miery je ten príbeh úplne hodnoverný, je samozrejme otázka, ale Troja existovala. To, prečo nás to zaujíma, je, že to miesto, kde sa odohrala toto stretnutie, táto bohoslužba, je v podstate v tom istom území. A teda, vtedy sa to volalo Malá Ázia, dnes vieme, že je to západný výbežok, úplne najzápadnejší výbežok Turecka. Pripúsme tú námietku, že by Lukáš neuvádzal čas biblický, ale helénsky. Teda, že tí ľudia majú pravdu. Pripúsme, že sa stretli v nedeľu, že sa nestretli teda v sobotu večer podľa kalendárneho počítania po západe slnka, ale že sa stretli v nedeľu. Áno. Otázka je, o koľkej sa stretli v nedeľu.
Niektorí ľudia by tam radi videli ranú pobožnosť, pretože všade sa cirkev stretáva ráno. A teda radi by videli to, že už v tom čase cirkev mala rané pobožnosti v nedelu a že sa to stalo praxou. Pripúsme, že pobožnosť začína o 10. ráno. Áno? Teda, že sa stretli o 10. ráno. Viete, s čím je problém? Pavol pretiehal slovo až do polnoci. Viete, koľko je od 10. do polnoci? 14 hodín. To je dosť problém, čo poviete. To asi nie je celkom reálne povedať si, že toho Pavla mali tak radi a mali si čo povedať, že ľudia sú ochotní 14 hodín sedieť. Najdlhšiu pobožnosť, o ktorej som počul, bola, o ktorej ja viem, bola svadba Martina Lutera. Viete, koľko kázal ten farár, ktorý Martinovi rozprával rady do života? No, ešte hodinu a už sme tam. 7 hodín. Predstavte si, že si na svadbe. Je celkom možné, že niektorí ľudia by si rozmysleli, že tak toto nie. Dobre, to bolo akoby tak na okraji. Takže asi je nám jasné, že ráno sa nemohli stretnúť. Áno? A pripúsme teda možnosť, že naozaj sa stretli, že to bolo podľa helenského počítania času a sa stretli povedzme o 17., 18., 19. hodine, čo by znamenalo, že tá pobožnosť do polnoci bude trvať 5 až 7 hodín. Čo je ešte samo o sebe dosť veľa, ale už je to prijateľnejšie ako 14 hodín. Ale viete, čo by znamenalo, že oni sa stretnú v nedeľu večer? Jednak je to nepotvrdenie, že sa stretávali v nedeľu ráno na pobožnosti a podľa biblického počítania je to už pondelok. To už nie je ani prvý deň týždňa, už je to pondelok. Áno. Čo tým chcem povedať? Neexistuje nejaký relevantný, reálny dôkaz na základe biblického textu, že cirkev sa v tom období k bohoslúžiam, alebo sa, ako sa tu hovorí, na lámanie chleba, stretála v iný deň ako v sobotu. Táto udalosť sa odohrala alebo je napísaná v skutkoch 20. kapitoly. Ja vám prečítam niekoľko textov, čo hovoria predchádzajúce kapitoly o čase stretávania. Takže začneme najprv skutky 13. kapitola 42. verš. Pri odchode sme prosili, aby im o tomto hovorili aj nasledujúcu sobotu. Z tej istej kapitoly verš 44. Nasledujúcu sobotu sa takmer celé mesto zhromaždilo, aby počulo Pánove slovo. Táto udalosť sa odohrala v Pisickej Antiochii, čo je oblasť západného Turecka. Teda nie je úplne tam ako v Troáde, ale nedaleko. Ano. Ďalší text máme, posunieme sa časové ďalej, skutky 16. kapitola. Keď sme sa odplavili z Troády, čo sa nachádzame zase v tom istom území, a nie je to tá istá udalosť, ale to isté územie, zamerili sme priamo na ostrov Samotraciu, nasledujúci deň do Neapolisu, to nie je Neapol v Taliansku, pozor. Neapolis je prístav, ktorý je v Grécku. A odtiaľ do Filip, ktoré sú najvýznamnejším mestom tej oblasti Macedónska a rímskou kolóniou. V tomto meste sme sa zdržali niekoľko dní. V sobotu sme vyšli za bránu k rieke, lebo sme sa nazdávali, že sa tam modlievajú. Sadli sme si, hovorili sme so ženami, ktoré sa tam zišli. Ktorý deň? Sobotu. Dokonca to nebolo v synagóge, pravdepodobne tam nebola synagóga. Preto, aby sa synagóga založila, bolo potrebných 10 rodín. Muselo tam byť 10 ženatých mužov, také boli pravidlá, aby sa založila synagóga. Nie všade to bolo. Poslednú zmienku, ktoré máme v tejto súvislosti, sa nachádza, teda toto sa odohralo vo Filipis a poslednú zmienku máme z Korintu, čo je južné Grécko, čo je pohanský zbor. Ano. Každú sobotu potom viedol rozhovory v synagóge a presviečal Židov i Grékov.
Víte, jsou určití ľudia, ktorí povedia, áno, samozrejme, že sa stretávali v sobotu, lebo sa stretávali so Židmi. Ako sa chcete stretnúť so Židmi, ak nie v sobotu? Ale tie posledné dva texty sa netýkajú Židov, tie sa týkajú pohanov. A oni si nepovedia, že zajtra ráno sa stretneme, tak ako sme sa dohodli, ako je to už pre nás bežné, ale oni si povedia, o týždeň sa stretneme. Prečo? Prečo si povedia, že v sobotu, že až o týždeň sa stretneme? Lebo zajtra je pracovný deň. A neexistuje, ako som povedal, žiadna zmienka o tom, že by sa stretávali v nedelu, ako by to tam niektorí chceli vedieť. Takže bezprostredné texty, ktoré sú predtým, než sa odohrala udalosť Troáde, svedčí o tom, že pobožnosti sa odohrávali iba v jeden jediný deň, v sobotu. A nie len pobožnosti, aj Pavlové evangelizačné stretnutia. Druhá otázka, ktorú by som chcel položiť v súvislosti s tým textom, ktorý sme začali rozoberať, Skutky 20, je: poskytuje nám táto udalosť správu o zmene soboty? Alebo aký bol účel stretnutia v Troáde? Čo sme sa predtým dozvedeli? Aký bol účel stretnutia, pri ktorom sa potom stalo, že ten chlapec vypadol z okna? To sme si nečítali ďalej, ale to sa tam stalo. Áno, to znamená, to bolo špecifické stretnutie a ten dôvod bol, že Pavol chce ísť ďalej, ale ľudia sa chcú s ním ešte rozlúčiť. Oni sú v sobotu na pobožnosti, ale asi mali pocit, že to nestihli, alebo z nejakých dôvodov si povedali, ešte sa stretneme. A pretože Pavol chce odísť. Ale Pavol nie je Lukáš, aj keby sme u Lukáša predpokladali, že Lukáš má helenské rozmýšľanie nad časom. Pavol je pravoverný Žid, ktorý sa stal kresťanom. Pavol čo najbližší, najskôr sa chce dostať do ďalšieho mesta, kde chce zvestovať posolstvo. Čo myslíte, kedy sa Pavol snaží odcestovať, aby tam bol včas? Pochopiteľne, áno. V sobotu je to pre neho nepriateľné, on v sobotu nebude cestovať. Ešte si spravia večer pobožnosť, lebo ešte treba sa rozlúčiť s ľuďmi, s ktorými sa poznal. A v nedeľu skoro ráno má Pavol naplánovanú cestu a to už sa nechce nechať zdržovať. Otázka je, prečo by sa Pavol tam mal ďalej zdržiavať na tom mieste. Je toto teda záznam o tom, že sa koná pravidelná bohoslužba? Nie, toto nie je pravidelná bohoslužba, ona má účelový charakter. Oni sa stretli, pretože Pavol chce odísť. A myslím si, že z textu je dosť jasné a z celkových okolností, že na tomto sa skutočne nedá postaviť to, čo by niektorí ľudia tam chceli vidieť, že cirkev sa stretávala v nedeľu. Toto bolo účelové stretnutie na konci sobotného dňa. A Pavol, ako niektorí kazatelia to majú vo zvyku, sa prestal ovládať a hovoril 6 hodín. Za túto vetu sa mu potom ospravedlním. Alebo myslíte, že v tom texte je niečo viac? Niečo, čo by sme mali vedieť? Teda, aj keby sme pripustili, že Lukáš má na mysli iné počítanie času, aj tak to nie je podpora, pretože že sa stretávali v nedeľu ráno. Môžeme ísť ďalšej otázke? Je tu takzvaná koloská otázka, alebo niektorí ju nazývajú koloská herézia. A skôr, než prejdeme k tomu problému, si musíme prečítať úvod, lebo on je veľmi dôležitý. Nachádzame sa teda v Koloským v 2. kapitole a ja prečítam najprv z tohto obrázku začiatočné verše. Predsa v ňom. Kto je to v ňom? Kristovi. Telesne prebýva celá plnosť božstva. Aj vy ste dosiahli plnosť v tom, ktorý je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. V ňom ste aj boli obrezaní obriezkou, vykonanou nie rukami, ale Kristovou obriezkou vyzlečením z telesnosti. Keď ste s ním boli v krste pochovaní. Spolu s ním ste boli aj vzkriesení vierou v moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych.
Já jsem určité slova vyznačil jinou farbou. Aká je klíčová téma tohto Pavlovho pojednania? Alebo klíčová osoba? Ježíš Kristus jednoznačně. Ano? Je to velmi důležité z pohledu toho, o čem bude hovoriť apoštol Pavol. To, čo je důležité, je predsa v ňom, ktorý je hlavou, v ňom, s ním, jeho, oživil spolu s ním. Ano. Všetko v živote kresťanov, vo všetkom je dôležitý Ježiš Kristus. A teraz prejdeme k tomu, čo chceme povedať ďalej. Aj keď vymažal dlžobný úpis, ktorý mi svojimi nariadeniami svedčil proti nám a úplne ho zrušil tým, že ho pribil na kríž. Odzbrojil a verejne odhalil kniežatstva a mocnosti a cez Krista nad nimi zvíťazil. Nech vás teda nikto nesúdi za jedenie a pitie, ani za sviatky a novomesiace, ani za soboty. To sú tiene budúcich vecí, ale skutočnosť je Kristova. Ako sa dívá bežný kresťan, ktorý nie veľmi študuje písmo, na text 16. verša? Sobotu môžeme robiť. Môžeme dať mimo. Áno? Je to tak? Je účelom tých textov, tých slov, ktoré píše apoštol Pavol, ale toto? Nie, on začne o Kristovi a povie, Kristus nahradil to, čomu ste doteraz verili. Tú prax, ktorú ste vykonávali a to, čo ste vo svojom živote považovali za dôležité, to Kristus všetko nahradil. Kristus je dneska všetko vo všetkom. Čo je pribité na kríž? Ježiš bol pribitý na kríž, ale Pavol hovorí obrazne a povie niečo, ako by s ním bolo pribité na kríž. Čo to bolo? To bol celý ten systém obradov, obetí a očisťovania, ktorý ukazoval na neho, ktorý bol návodom pre to, akým spôsobom ľudia budú zachránení. Ale odrazu prišlo naplnenie toho systému a ten starý systém, ktorý mal funkciu len učiteľskú, ano, bol akoby s Ježišom pribitý na kríž symbolicky. Smrťou Ježiša Krista stratili tie obete význam a už nie je potrebné pomocou týchto sviatkov si pripomínať akt spásy. Pretože verš 12 nám povie, že my si to všetko, čo predtým predstavoval obradný systém, pripomíname v čom? Keď ste s ním boli v krste pochovaní. Ako sa to Ježiš Kristus urobil objektívne to, že zrušil ceremoniálny systém a, s ním ho, a tým ho naplnil a zároveň nám ponúkol, ako sa môžeme my stať na novo súčasť spásy bez toho, aby sme prinášali obete, je prijať jeho krstom. Áno? Ceremoniálny zákon obsahoval predpisy o rôznych sviatkoch, aj s tým, ako sa majú sláviť. Mnoho Židov ale k tomuto ceremoniálnemu predpisu pridávalo ešte aj určité asketické svoje nariadenia, ktoré sa väčšinou týkali jedenia a pitia. Apoštol Pavol sa touto otázkou zaoberá aj vo svojich iných listoch. Tie asketické nariadenia, ktoré sa týkajú jedenia a pitia, nie sú súčasťou Božieho zákona. To boli také tie židovské dodatky. Ježiš Kristus hovorí, že aj nech vás nikto nesúdi za jedenie a pitie. Toto nie je otázka zdravotného zákona, čistého a nečistého, aby bolo jasné. Niektorí si ľudia by to tam chceli vidieť. Keď to čítame v iných listoch, takisto vidíme, že apoštol Pavol hovorí, keď tomu chcete veriť, keď ste si pridali nejaké nariadenia, robte si, ale proste nerozširujte to ďalej. Je to dôležité pre vás, keď chcete, tak to robte, ale to neobsahuje Božie slovo. To znamená, to, čo bolo pribité na kríž, bol ceremoniálny zákon. A to, čo sa týka jedenie a pitie,
To sa týka teda tých asketických židovských predpisov. Potom sú tam ešte novomesiace. Novomesiac je začiatok mesiaca, ktoré boli tiež náboženskými sviatkami a boli súčasťou ceremoniálneho zákona. A to, čo som povedal o ceremoniálnom zákone, takisto platí aj pre novomesiace. Ale to, čo nás tam zaujíma, prečo sa s tým zaoberáme, sú soboty. Vy už asi poznáte, že na toto nie je až také zložité vysvetlenie. Poznáme viaceré druhy sobot v Biblii? To znamená, používa sa výraz šabat aj na niečo iné, ako na pravidelný cyklus dňa, ktorý sa každých 7 dní vracia? Áno, ten istý výraz sa používa v Biblii aj pre 7 sviatkov, ako je napríklad Veľká noc, nekvasené chleby, letnice alebo sviatok týždňov, sviatok trúbenia, deň zmierenia, sviatok stánov. To znamená ten istý výraz, ale oni nemuseli vychádzať na sobotu, 7. deň, ale mohli výjsť útorok, mohli výjsť štvrtok. Áno, a boli súčasťou ceremoniálneho zákona. A apoštol Pavol hovorí, že toto je niečo, čo odišlo s ukončením ceremoniálneho systému. Ale to, čo rieši, sú soboty, ktoré sú súčasťou ceremoniálneho predpisu, nie Božieho nemenného zákona. Ale to, čo je tu dôležité v tomto texte, že Pavol hovorí, nech vás teda nikto nesúdi. Mohol by nás niekto súdiť za to, že porušujeme 6., 7. alebo 8. prikázania desatora? Má právo? A prečo Pavol píše v tomto prípade, že nech vás nikto nesúdi a vymenováva tieto veci? Prečo? Pretože už neplatia. Už nie sú záväzné. Keď sa ich niekto rozhodne aplikovať, dobre, ale oni nemajú už opodstatnenie. Pavol hovorí, toto nie je už vec, ktorou sa bude Pán Boh zaoberať, pretože Pán Boh toto použil ako dočasné riešenie, kým príde jeho syn. A preto Pavol začína, a ešte sa raz k tomu vrátim, a povie, viete, kto je pre vás teraz dôležitý? Pozrite si. Ježiš, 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 Ježiš. Všetko nahradil Ježiš Kristus. A keď v galackých zboroch a neskôr aj v iných zboroch, teda vzniklo v kresťanstvo, tak ortodoxní Židia robili, viete čo? Navštevovali tieto mladé kresťanské zbory a snažili sa im povedať, no také ľahké to zase až nie je. Ako vy si poviete, že Ježiš Kristus. A čo s obrieskou? A čo s obradným umývaním? A čo s týmto, s týmto, s týmto? Nejako ľahko by ste chceli prísť do toho Božieho kráľovstva. A je pravda, že títo ľudia tomu podľahli, a Pavol kvôli tomu píše aj list do galackých zborov a píše to aj do koloských zborov. A galackým zborom vlastne povie aj také veci, že kto vás o tomto presvedčil? Čo za evanjelium ste to prijali? Prijali ste Krista alebo prijali ste niečo iné? Ano? A v tomto prípade do koloského zboru píše to isté a hovorí, nech vás nikto nesúdi. Ak toto chce niekto robiť, jeho vec. Ale nemáte právo na základe tohto posudzovať vernosť alebo nevernosť niekoho iného. Tieto veci boli s Kristom pribité na kríž a na rozdiel od Ježiša neboli vzkriesané. A nakoniec Pavol povie 17. verš. To sú len tiene budúcich vecí, ale skutočnosť je Kristova. Takže je otázka vybrať si medzi skutočným Kristom a len určitými tieňmi. Ano. A keďže táto otázka v Koloskom zbore vznikla, Pavol sa z neho zaoberá. Je teda skúsenosť Koloského zboru dôvod na to, aby sme povedali, že sobota, ktorá vychádza z desatora a je základom alebo pamiatkou stvorenia, je neplatná? V žiadnom prípade. Ja som presvedčený o tom, že každý seriózny teológ, ktorý k tomu pristupuje, musí vidieť tento rozdiel. Musí ho jednoducho vidieť.
Nie je možné nevidieť rozdiel medzi tým, že existujú ceremoniálne a siedmodňové soboty. Cez obec som sa rozprával s jednou rodinkou, vzal som im tú ilustráciu. Viete, keby sme pripustili, že toto je len náhoda alebo nepochopenie, to je ako keby ste prišli ako šofer do Anglicka. A všimnete si, že po cestách chodia autá, áno? Ale vám unikne, že oni chodia po ľavej strane. Je to možné, aby si to šofér nevšimol takýto vec? Ťažko. Rovnako, myslím si, že je podobné, a ako sa snažiť, že snažiť nevidieť, že neexistuje rozdiel medzi tým, čo je to ceremoniálna sobota a čo je to sobota, ktorá je pamiatkou stvorenia. A opakuje sa každý týždeň. Takže táto časť Božieho slova nerieši otázku desatora, Božieho nemenného zákona. Nerieši ani otázku zdravotných zákonov, pretože oni nie sú kultickými predpismi. Oni nie sú predpismi očisťovaní, to sú zdravotné zákony. Ide teda len o, na jednej strane by sme mohli povedať o nepochopenie, ale ťažko v tejto súvislosti sa dá hovoriť len o nepochopení. Viete, keď ja týždeň čo týždeň čítam vyjadrenie rôznych teológov, pretože pomerne veľa študujem a snažím sa robiť svoj vlastný výklad. A viem, akými všelijakými maličkostiami sa tí ľudia zaoberajú a v mnohom sú pre mňa užitoční, tak jednoducho nepripúšťa, že by toto nemohli vedieť. To sa jednoducho nedá nevidieť. Tak keby ste vyšli von a vy si nevšimnete, že prší. Dobre, môžeme ísť a pôjdeme k tretej udalosti. A to je zjavenie Jána, 1. kapitola. Ja, Ján, váš brat a spoločník v súžení v kráľovstve a vytrvalosti v Ježišovi, bol som pre Božie slovo a svedectvo o Ježišovi na ostrove Patmos. V deň pánov som bol vo vytržení ducha a počul som za sebou mohutný zvuk ako hlas polnice. Otázka znie, čo je to deň pánov? V kresťanskom svete existujú na to tri výklady. Pardon, tu som dal niečo, čo... Tu som zašiel trošku ďalej, ako som chcel, pardon. Dobre. Sú ľudia, my patríme k nich, ktorí povedia, je to sobota. Potom sú iní ľudia, ktorí povedia, deň pánov, to je ten konečný deň súdu. Čo si uvedomujeme? Áno, Biblia používa tento termín aj takýmto spôsobom. A tretí výklad, ktorý je najrozšírenejší, musím povedať, žiaľ najrozšírenejší, je nedeľa. Sú ľudia, ktorí počujú deň pánov a automaticky im naskočí, že nedeľa. Prečo? Pretože 10 ročia, alebo už stáročia, samozrejme nie za jedného života, sa toto opakuje a používa. Je možné povedať na základe Biblie, že deň pánov je nedeľa? Bol v Biblii niekedy takýmto spôsobom použitý tento výraz? Bez akéhokoľvek vysvetlenia? Viete, apoštol Pavol sa snaží ľuďom povedať, že ceremoniálny systém stratil význam. Nájdete ho vo všetkých Pavlových listoch. To nie je taká náhodná zmienka, že mimochodom, proste rozoberá to v každom svojom liste, aby ľuďom ukázal, že toto je fakt vážna zmena. Je možné, aby došlo k takejto zmene, že pánov deň, to už iný deň, bez akéhokoľvek ďalšieho vysvetlenia? A poviem vám teraz fakt, teda argument, ktorý ja považujem za najsilnejší. Viete si predstaviť, že by Ján, človek odchovaný na židovskom mliečku, ktorý nič iné ako šabat nepozná, použil nedelu a zvýraznil ho slovičkom deň pánov. Viete si to predstaviť, že by to bolo možné a spraví to v prvom storočí? Ja chápem, že človek, ktorý žije v stredoveku a aj dnes a počuje to dennodenne v kostole a deň pánov je toto, takže automaticky mu to naskočí. Ale uvedomme si, že toto napísal Žid, ktorý žil v prvom storočí, ktorý je naozaj Židom od začiatku do konca, on sa stal kresťan.
Keď ona píše Deň pánov, čo to môže byť? Nedela? To si neviem predstaviť. Ako sa za takýto názor môže niekto postaviť? Takže tí ľudia zabúdajú, že Ján píše zjavenie a zabúdajú na to, že toto bolo napísané v 1. storočí. Keby to bolo napísané v 7. alebo v 15. storočí, tak by sme možno o tom mohli uvažovať. A nie z pohľadu z 1. storočia. Oveľa pravdepodobnejšie, a máme na to príliš veľa, alebo dostatočný počet dôkazov, je, že Ján myslí na sobotu, 7. deň. Ten deň, ktorý Ježiš Kristus napríklad povie a Syn človeka je pánom soboty. Keď si pozriete históriu stvorenia, keď si pozriete ďalšie Ježišové výroky, Deň pánov sa označoval sobota. Navyše, je to napísané v takej zvláštnej knihe, ktorú nazývame Zjavenie Jána, ona sa pôvodne nazývala alebo správne Zjavenie Ježiša Krista. Keď ste čítali v Zjavenie, určite ste si museli všimnúť častý výskyt číslovky 7. Je to tak? Našli ste ich tam dosť? To nám pripomína sedmičku zo starej zmluvy. Tam bola tiež sedmička zo starej zmluvy, lebo mimochodom celá zjavenie je postavené na koncepcii starého zákona. To sú všetky odkazy na starozákonné udalosti. Zjavenie bez starého zákona by nemohlo existovať. Táto sedmička udáva tón celej knihy zjavenia. Tento výklad je podporený aj tým, že v jednotlivých videniach nájdete svätyňové alebo tie obradné tie sviatky, ktoré boli v židovskom obradnom systéme. Nájdete tam sobotu, nájdete tam Veľkú noc, nájdeme tam letnice, nájdeme tam sviatok trúbenia a tak ďalej. To znamená, že v tých jednotlivých videniach sa objavujú prvky z tohto. A to, čím to všetkým začínajú tieto videnia, je práve sobota, tak ako je uvedená v Levitiku 23.3. Ja to prečítam. 6 dní pracujte, 7. deň nech je dňom prísneho sviatočného odpočinku, dňom slávnostného zhromaždenia. Nekonajte nejakú prácu, to je sobota Hospodinova, odpočinok vo všetkých vašich bydliskách. Takže to, že sa v zjavení objavuje Deň pánov a potom sa tam neustále objavuje sedmička a objavujú sa tam sviatky, tak ako ich mali Židia v starozákonnom systéme a celé to začína sobotou, nám ukazuje, na čo Ján myslí, keď použije výraz Deň pánov. Podľa Biblie sobota je prvý sviatok, ktorý strávil muž a žena v spoločenstve Boha. My sa pýtame, že prečo ich aj v sobotnej škole sme mali takú otázku, že prečo v piatok a ich život začína v sobotu, kedy je sviatok. Boh to takto zariadil. Boh to tak chcel. Skôr, než začnú čokoľvek robiť, než im povie prvý deň týždňa, a mimochodom, budete tu mať na starost túto zahradu. Ale nebojte sa, bude to fajn práca. Tak predtým im povie, viete, ale vy ste neboli stvorení predovšetkým na prácu. My tu budeme spolu. Ja sa budem tešiť na vás, vy sa budete tešiť na mňa. Sobota je tiež jediný deň, ktorého svetenie bolo uplatňované pred vydaním zákona na Sinaj. Žiadny iný deň nepoznáme, ktorý by sa svetil predtým, než bol vydaný zákon na Sinaj a on obsahoval teda potom aj ďalšie dodatky. Zároveň je to jediný deň, ktorého zachovávanie nezávisí ani od ročných období, ani od hviezd, ani od histórie ľudstva. Teda neviaže sa na nejakú pamiatku, podobne ako 1. máj alebo 11. september. Je tiež veľmi pravdepodobné, že ale ten deň pánov myslí aj na niečo iné ako na sobotu. Ako som vám už povedal, výraz Deň pánov sa objavuje aj v proroctvách starozákonných prorokov a hovorí o tom poslednom dni Božieho súdu. A tak
Zrejme najpravdepodobnejší výklad tohto je, že Ján dostáva videnie o veľkom dni Božieho súdu. A viete, v ktorý deň ho dostáva? Dostáva ho v sobotu. Podobná koncepcia je aj v knihe Daniel, čo je kniha rovnakého charakteru, pretože Daniel dostáva videnie o Jom Kippur, čo je deň zmierenia, o tom, že čo to bude znamenať a viete, v aký čas ho dostane? Keď prebieha Jom Kippur. On dostáva videnie o tom veľkom dni zmierenia na konci časov, teda veľkom dni Božieho súdu a dostáva ho práve vtedy, keď Jom Kippur prebieha. A pravdepodobne tento istý druh komunikácie sa odohráva aj na tejto úrovni, že Pán Boh chce Jánovi, a on mu to zjavuje, všetky udalosti smerujúce až k veľkému dňu a povie mu to v sobotu. Pretože sobota bola chápaná v židovstve ako aj deň Mesiáša alebo deň vyslobodenia. Takže, čo k tomu povedať? Ja na základe svojho štúdia, ktoré som sa dnes snažil v krátkosti takto zreprodukovať, som nenašiel žiadny dôvod na zmenu desatora, na zmenu Božieho zákona, na zmenu o sobote. Už dopoludnia som hovoril niečo, čo ale sa nedostalo do vysielania, tak teraz to tam dám. Samozrejme, chápem, že môžu mať niektorí ľudia dojem, ktorí toto počúvajú, aj treba cez vysielanie, že na niečo som zabudol, vynechal, alebo niečo som správne vysvetlil. Pokiaľ by kdokoľvek chcel so mnou komunikovať a pripomenúť mi niečo, čo som nezvládol, tak nech sa páči, tu je môj e-mail. To je pre tých, ktorí toto budú počúvať z archívu. Takže chcem vám poďakovať za pozornosť, poďakovať aj za trpezlivosť a ďakujem Bohu, že to bolo užitočné pre mňa. To znamenalo určitý veľmi dôležitý, pomerne dlhý čas tento týždeň som sa tomu musel venovať. Bol som tomu rád a bol som rád, že to budem môcť predniesť. A dúfam, že prostredníctvom trebárs vysielania to dovolí niekomu zamyslieť sa nad tým a prehodnotiť svoj pohľad na písmo. Nech je požehnaný Pán.